Kúrenie je zapnuté, ale vám je stále zima? Niet divu. Teplo stúpa nahor, čo znamená, že veľká časť tepla z vášho radiátora sa stráca, pretože zostáva v strope, na stenách alebo pod okenným parapetom. Skončite s tým. Predstavujeme vám revolučné, kompaktné, prenosné cirkulačné čerpadlo tepla Livington Smart Air, ktoré presmeruje teplý vzduch z radiátora tam, kde ho najviac potrebujete, priamo do obytného priestoru a nie do stien. Využijete tak svoj radiátor na maximum a ušetríte peniaze. Systém Livington Smart Air ohrieva miestnosť rýchlejšie, takže sa váš kotol vypne skôr, čo výrazne znižuje vaše náklady na vykurovanie. Systém Livington Smart Air navyše vykuruje miestnosti rovnomernejšie, čo znamená menej studených kútov v miestnosti a útulnejší a príjemnejší pocit tepla pre vás aj vašu rodinu. Livington Smart Air je ľahký a prenosný. Cez deň ho môžete jednoducho umiestniť do obývačky a v noci do spálne. Už žiadne mrznutie napriek zapnutým radiátorom. Užívajte si útulné teplo a prestaňte plytvať energiou a peniazmi. Zo Smart Air od spoločnosti Livington.